Čaute, zdravím vás z 2000 eurového apartmánu, ktorý som si prenajal na túto noc. Tak to nejak vyzerá. Mám tu v podstate iba jeden stôl. Viete, že mám rád okná, tak mám okná na všetky strany. Mám tu dokonca aj jednu lampu, ktorá brutálne svieti. Myslím si, že relatívne celkom dobrý výhľad na more, kde si tu môžem rovno aj vyjsť a skočiť hlavičku do mora. Teraz vážne, dobre viete, že Maldivy sú zaujímavé a najzaujímavejšie vďaka privátnym ostrovom, čiže súkromným ostrovom, na ktorých sa nachádzajú 4 a 5 hviezdičkové hotely. To je vlastne ikona Maldivov, to sú tie katalógové obrázky, ktoré tieto hotely vás bombujú na tých sociálnych sieťach, katalógoch. Vám ukazujú tieto fotky, keď vás chcú nalákať. No a my už sme si v mojich vlogoch ukázali dva rezorty 5 hviezdičkové takéhoto druhu. Jeden, ten Amaya, ten ma dosť klamal popravde, to nechápem vôbec, že prečo to vôbec je. Centara, ten bol v pohode. A tento raz sme na 4-hviezdičkovom rezorte, ktorý sa volá Olhu Valley. Áno, počujete správne, iba 4-hviezdičkový. A toto je zrejme nejaká svadobná kaplnka, kde si môžete urobiť nejaké svadobné fotky, keď sa s niekým zoberete, keď ste na svadobnej ceste a tak ďalej. A dneska by som vám chcel ukázať tento nádherný 4-hviezdičkový rezort. A ja si myslím, že bude jednoznačne najlepší zo všetkých tých rezortov, ktoré sme si ukázali. Pozrite, tu je prvá taká chatková časť. Snáď sa dostaneme aj tam. Rezort má dokonca dva ostrovy. Oni sú tu vlastne tri ostrovy, také poprepájané, ale tejto firme Olhu Valley patria iba dva z nich. Na ten tretí nemôžeme ísť. Toto sú ináč nádherné zábery. Tie stoličky tu môžete relaxovať s takýmito nádhernými výhľadmi. Ja neviem, asi 8:30, možno 9 hodín ráno. Vy môžete len tak výjsť, sadnúť si tu a odpočívať. Mať tieto nádherné výhľady. Ja som tu, sa priznám, zatiaľ iba nejakých 30 minút a som unesený z toho, čo zatiaľ som tu krátkosti videl, a to som videl asi iba 10% tohto rezortu. Oni vedia, čo mám rád. Mám rád veľa preskleneného priestoru. Toto sú vlastne tie typy. No, tenta baba ma zaskočila trošku, že som sa zakúsol do jazyka. Toto neviem, čo to je, to zrejme sa tu podáva nejaké jedlo, nejaký druh reštaurácie, áno, tu už vidím, zrejme nejaké večery alebo obedy. Tu môžete si vychutnávať svoje jedlo. Takýchto chatkových častí je tu niekoľko. By nemuseli ďaleko chodiť, tak táto chatková časť má svoj vlastný jedalienský priestor, aj keď tých reštaurácií je tu niekoľko. Aby som vám doprial tú najlepšiu atmosféru tohto ostrova, ja si vyslovene budem musieť čakať, kým nebudú oblaky, alebo mne sa to nepáči, keď je to zaťahnuté. Akože je to stále pekné, ale není to ono. Tu máte Instagramovú influencerku, ktorá si tam položila mobil s kamerou, hodila sa do bikina, teraz ide na tú húpaciu sieť, kde budem aj ja o pár minút. Takže Instagramová influencerka išla okolo mňa, ktorá ma tak zaskočila, keď som tu rozprával. No a ja idem čakať na slnko. Ak sa ma pýtate, ako som sa sem dostal, tak ja vám pripomnem, že ja bývam nedaleko tohto ostrova, asi tak 15-20 minút loďou na lokálnom ostrove Mafushi. A je tam veľa cestoviek podľukajú denné návštevy na privátne ostrovy. Toto je vlastne ten privátny hotelový ostrov. Majú ich ponuke niekoľko, ja neviem, asi 7, tu v okolí 8. Mne sa najviac popravde zapáčil tento 4-hviezdičkový hotel. Len je to trošku pricey, čiže stojí to trošku viac peňazí. Stálo ma to, typnite si, 3, 2, 1. Je v tom jedlo, ale iba počas 2 hodín, medzi 12:30 a 14:30. Nejaké nápoje, tuším aj alkohol. A stalo ma to $130, ale keďže je to môj posledný deň, toto je jeden z viacerých bazénov pravárie. Samozrejme, keď ja idem natáčať niečo, tak musia sem nabehnúť a prísť a mi pokaziť trošku video. Tu máme opäť nejaký bar, čiže za $130 nás sem priviezli na takú 8 rannú hodinu. To je miestný bar bazénový. Čo sa mi veľmi páči na tomto bazéne je, že tento bazén je iba pre dospelých. Deti tu majú zákaz vstupu. Aby ste tu nemali hluk, ale keďže tu nie sú deti, tak musí ich niekto iný nahradiť. Ako napríklad typci s kladivami. Mne sa tu napriek tomu veľmi páči. Pozrite na tie výhľady z tohto tu bazéna. Teraz som si uvedomil, že ja mám vlastne mobil vo vrecku, takže mobil musíme vyťahnuť, keďže ideme do hlbších vôd. Jedinú vec, ktorú by mohli trošku zmeniť, je farba týchto kachliček. To sa mi fakt, že nepáči. Nádherný výhľad z tohto bazéna. Tamto vzadu máte molo, po ktorom som prišiel, to si ukážeme čoskoro. Našiel som si tu kamoša, ktorý ma tu omrkáva už poslednú pol hodinu. Trochu ma aj prenasledoval. Tu môžete vidieť toho bratranca od bociana. Fur čaká na nejakú rybu, je to najviac trpezlivý tak, akého som kedy videl. Prestáva sa mi to tu páčiť, lebo je to tu nejaké hlboké. Už by som mal byť na kraji, ja už som bol na kraji raz a tam to nebolo také až hlboké, takže neviem, jak je túto dno robené. Nádherné miesto podľa mňa. Som rád, že som sem išiel. Doteraz ale neviem, koľko stojí cena na noc, ak by som sa tu chcel ubytovať. Viem, že je to určite drahé. To si môžeme zistiť neskôr, o chvíľu. A my už sme na konci bazéna. Opäť tam máte klasické húpačky maldivské Olhu Valley, kde si môžete urobiť krásne selfiečka. Vieme si tu takto nádherne sadnúť. Kde je náš kamarát Jozef? Jozef aj s malým kamarátom. Ja neviem, či to je jeho potomok.
alebo čo. Ale ten malý potomok furt stále chodí za ním. A Jozef stále trpezlivo hľadá svoje obete, ryby. A ide ku nám, možno ho bude lepšie o chvíľu vidieť, Jozefa. Jozef, poď sem. Pozrite, ak sa rozbehol, niečo vidí. Niečo vidí. Pozera na mňa. Á, tu sú malé rybičky, ide po nich. Á. Krdel rybiček, hneď ak utekali pred ním. Wow. No toto je prírodný boj priamo pred vami, jak takto lebedíte v bazéne. Konečne vychádza slnko a konečne sú to tie pravé farby toho bieleho piesku, čo robí tú najväčšiu atmosféru vlastne tohto ostrova. A tá influencerka, ona mi príde taká neskúsená, lebo ona si išla robiť fotky do tohto chtu, kúpacieho kresla a mala úplne zaťahnutú oblohu. A to sú katastrofálne vtedy videá aj fotky, všetko. To nestojí za to vôbec, keď je zaťahnutá obloha. Takže toto bol bazén, kde nevriešte deti, lebo jebe pre dospelých. Jedinú vec, čo by som vylepšil, je, že túto v závere bazéna by som dal trošku menej hlbokú vodu, aby som tu nebol za takého korienka. Takto, že mi trčí vlastne ani ne brada, ale iba ústa, nos. Je to tu také čudné, no. Keby bola mladšia tá influencerka, tak je navrhnem kolaps. Pozrite tie bikiny biele, jak tam svietia. To je čo? Toto je kiwi? Kiwi, kiwi! To není kiwi. Není to kiwi. A my ideme na naše hlupacú sieť. Hlupacia sieť zblízka vyzerá nasledovne. Môžeme ju otestovať. Ja sa namočím samozrejme, hneď ak si na ne sadnem. Je to docela ľahké sa na ňu dostať. Môžete sa takto sieťovať, koľko len chcete. Ja by som chcel byť ale vyššie. No, toto už je lepšie. Takáto pohodička, ale dosť tu fúka však. Ešte raz pripomínam, tí, ktorí nevedia, tak piesok, biely piesok, maldivský piesok, vôbec nepáli, neviem prečo, ale nepáli. Takto kľudne si tu môžete chodiť, dokonca ani trošku teploty na ňom necítite, napriek tomu, že je celý deň vypražovaný slnkom. A objavil som Jozefa, ktorý sa trošku premiestnil ďalej, stále hľadá rybky. Skúsime zistiť, kam najbližšie nás Jozef v sebe pustí. A už si všimol, že ideme za ním a Jozef začal utekať. Poď sem, poď sem. A už sleduje mňa a nie ryby. Je to nejaký bratranec bociana podľa mňa. Á, pozrite, ak letí. Nejdeme ho vyplašiť. A dal mi znamenie, že ešte trochu a odletím. OK, lov si. Máte tu aj voľné skútry, noví turisti prichádzajú po mole. Lietadlo som tu zatiaľ nevidel, loď chodí, vás tam privezie. Tu je hlavná reštauračná časť, do ktorej sa zrejme o chvíľu presunieme. Ale tuto včas už sme si trošku zanalýzovali. Som to ešte nespomínal, tak takýchto ostrovov, súkromných 5-4 hviezdičkových je na Maldivoch podľa mňa vyše 200. My sme si doteraz neukazovali úplne tie najviac luxusné. Na budúce, keď sem prídem, už chcem byť dokonale pripravený a budem sa venovať zrejme iba čisto týmto rezortom, ktoré tu majú dokonca niektoré z nich aj podmorské reštaurácie, podmorské izby. Kde si ukážeme samozrejme tiež, teda to je aspoň plán a môj cieľ. A tu máte srdiečko. Maldivy to hrajú na romantiku. Máte svadobné cesty. Romantické srdiečko, piesočnaté. Tento hotel má samozrejme niekoľko druhov izieb, z ktorých si môžete vybrať. Tam sa nachádzajú chatky jedného druhu, tu sú chatky ďalšieho druhu. Tu vedľa mňa môžete vidieť vily, ktoré majú aj vlastný bazén každá a majú pred sebou takýto krásny biely piesok, predzahradku, pláž. Čiže v podstate beach villas with pool by som to nazval. My sa posúvame ďalej. Ďalke vidím, že majú aj vodné športy, napríklad paddleboardy, kajaky, klasika, možno aj vodný skúter sa tu dá prenajať, len tu tie ceny budú väčšie. Toto není moc oslnivé zo zadu pozerať na tie chatky. Predu predpokladám, že to bude lepšie. Wow, tu ich je strašne veľa na kope, ale to vyzerá ako keby to boli dvojizbové chatky. Respektíve v tej druhej časti každá chatka má dve strechy. Je zrejme kúpeľňa väčšia. To si snáď ukážeme na záver vlogu. A ďalšia pláž tohto ostrova, ktorú si musíme omlknúť. Vyzerá veľmi dobre. Tu si tu trochu všimám, že tu už je taký tmavší občas piesok. Opäť masážne miesto.
Môžete byť zrejme masírovaní tuto priamo na pláži alebo tam niekde v útrobách. Tu sa robia turistické fotečky, klasika. Báby tu paddleboardujú okolo 9 hodiny ráno. Aziatka fotí európsky pár. Tu máme ďalší bazén. Tuším, tri iba tie bazény by tu mali byť. A toto je taký detský bazén aj, lebo už tu vidíme aj prvé deti. A tuto potom zrejme, keď dotočím vlog, tak si tu pôjdem trošku odpočinúť. Pingpongový stôl. A veľa vecí tu je, no. Krásny biely piesok, konečne opäť. A tam máme výhľad na druhý ostrov. Tamten ten ostrov, tam sa nedostaneme. Na tento ostrov sa dostaneme. Tam by mal byť ešte jeden bazén. Tam by mal byť niekde most, kade sa prechádza z tohto ostrova na ten druhý ostrov. Wow. Pekne sfarbený modrý bazén. Poďme si ho pozrieť z druhej strany. Predtým ako skočím do bazéna v plavkách a natočím tam pár záberov, by som sa mal možno napumpovať v tomto fitku, ktoré má z bežeckých pasov celkom slušný výhľad, si myslím. Picový ostrov. Detská pasáž, kde sa deti môžu vykúpať. Nízka voda a tam je normálny bazén. Mám rád, keď sú takto bazény umiestnené priamo na pláži. Ja viem, že to vyzerá absurdne, ale mne sa to páči a baví ma to. Tu máte reštiku ďalšiu, ktorú ponúka tento rezort. Máte tu aj takéto posedy na húpačke. Máte tu normálne stoly, kde máte predostreté. Alan tam akurát pripravuje, dáva tam tie mäkké podložky pod stoličky. Si to pripravuje na obed. Volejbalová sieť. Paráda. Ja som veľmi spokojný zatiaľ s týmto ostrovom. Potreboval som sa naozaj predtým ako odídem, lebo ja zajtra odchádzam do iného štátu veľmi skoro ráno a potreboval som sa nabiť silno ešte takou maldivskou energiou, tými maldivskými krásnymi plážami na záver, kým odídem, lebo je to pláže a tá modrá voda, to fakt neskutočné a ikonické. No. Ja viem, že toto vás asi nebude moc zaujímať, ale tento ostrov má aj svoje tenisové kurty. Ono aj tak tieto private ostrovy, súkromné ostrovy sú najviac, hlavne o tých plážach a tej jasnej modrej vode. Koľko ich je tu? Tuším, dva kurty sú tu. Ja som trošku zúfalý, lebo tuto na tých Maldivách a na tých plážach veľmi dosť fučí. Výrazne tu prefukuje. To nie je dobre pre kameru, preto mám tento externý mikrofón, len ja neviem, či mi dali nie dobrý výrobok, pokazený výrobok, ale každých nejakých 20-30 sekúnd proste sa preruší to nahrávanie videa na pol sekundy, alebo kľudne aj na mikrosekundy, alebo na 2 sekundy, to je jedno. Potom vlastne to nesúladí s videom, ten zvuk, že to musíte furt upravovať. Aj predstavte si, že každých 20 sekúnd ja musím zabiť asi 2 minúty na to, aby som našiel, zladil zvuk s videom, takže každý 20 sekundový úryvok, aby ste ma mohli počuť, hej. Neviem, ak to už som zúfali z týchto mikrofónov a neviem čo, tak keby ste niekto vedeli poradiť nejaký ideálny mikrofón na GoPročku, dajte vedieť. Tam vzadu ste mohli vidieť autobus, ktorým sa tiež prevezeme, lebo tento ostrov má naozaj aj vlastné autobusy, ktoré tu premávajú každých 15 minút z jedného konca na druhý. A toto vyzerá na obrovské nejaké vily. Wow, to má niekoľko poschodí, 2 alebo 3 poschodia. To bude asi tá najdrahšia vec. Priezračná modrá voda a pláže. Toto mi bude chýbať, no, s Maldivou. Tuto vedľa tohto zrkadla, pre dopravného zrkadla máte hneď a niekoľko víl, takú radu vílovú. Ale samozrejme zo zadu to nie je zaujímavé, tak poďme si to pozrieť spredu. Tu môžete vidieť tri klasické maldivské farby. Zelená, tyrkysová, modrá a biela. Ten biely piesok je samozrejme až tuto trošku ďalej. Zase tu nejaký trochu čiernejší, to neviem odkiaľ a prečo. A toto sú tie tri farby, ktoré tu vlastne vytvárajú celú tú brutálnu atmosféru. Tu vidíme vily spredu, takže toto sú priamo že plážové vily, ale nemajú bazén a majú také súkromné sekty oddelené vysokými travnatými plotmi, rastlinnými, zelenými. A je ich tu naozaj veľa. Bum, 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 idú za sebou vo veľkom množstve. Tu človek chilluje vo vode, nechá sa unášať prúdom. Ja som pôvodne týchto hotelov chcel natočiť viacej, ale naozaj tak pršalo, týždeň v kuse také bomby, že to sa nedalo. A tu sa nepotápa, tu sa iba ponára. Zas nejaká čínsko-korejská rodina. Tu máme aj trochu európskej rodiny. Na Jana Kla, takže nemecká a možno rakúska rodina, no. Ale typol by som, že nemecká. A práve tam vykrikuje brutálne tá Nemka na toho svojho frajera. Totálna hádka. Fú, v takomto prostredí totálna hádka. Toto nechcete. Zaplatíte drahú dovolenku. Chcete mať najkrajšie zážitky, pocity a zrazu tam niekto na vás kričí. Ja cestujem na rečie sám. Toto ne, to není moje. Inak ak ste nejaký detailista a perfekcionista, plánujete nejakú dovolenku a chcete mať perfektný zážitok, možno není občas na škodu, keď si zisťujete informácie od daného hotela, spýtať sa aj, či napríklad tam neprebiehajú nejaké
rekonštrukčné práce v tom termíne alebo nebudú prebiehať a konkrétne aké, lebo tuto napríklad to vyzerá, že táto časť, ako keby sa tu, neviem no, stávala, je to tam celé opletené zeleným plotom a vyzerá to tak, že sa tam stávajú ďalšie vily. Keby som mal byť hentam jednej z tých vil hneď vedľa, ako ja by som bol dosť nahnevaný, alebo týchto vil, že by som pozeral a pozeral by som vlastne na stávenisko. Skúsime sa spýtať, koľko stojí takýto vodný skúter, ak by to bolo v priateľnej cene, možno by som si tu aj šiel zaskutrovať. Mám tu aj dron. Ó, Jozef číslo 2. Bude toto Jozef, alebo toto je Jozef číslo 2? Jozef. Toto vyzerá na iného Jozefa. Vyzerá byť starší, podľa krku. Neviem, no. Zapozoval. Poďme ďalej, nechajme ho jesť. A tam je autobus. Jak tam sedia tie ľudia. Totálny skleník. Fúha, vieme tady to prejsť vôbec? Vieme tady to prejsť? Toto je jedna vec, ktorú chcete vidieť, tieto skútre a tak, dobré zážitky, a toto je vec, ktorú nechcete vidieť. Bagrista s naloženým bagrom. To teda nechcem vidieť na dovolenke. To je stresová vec, ja nechcem žiadne stresové veci počas môjho predraženého pobytu na dovolenke. No my sme tu úplne na kraji tohto ostrova, len z tohto pohľadu to vyzerá, že tam ešte nejaká časť ostrova, ale to je zase úplne iný ostrov. To vyzerá byť, že to je taký nejaký lokálny miestny ostrov. Toto je čo? Kde sme sa to dostali? Niečo pekné presklenené. Keby tu hodili postele, ja by som tu veľmi rád spála niekoľko dní. Krásna modrá voda. Možno by sme mali ísť na ten roh, aby sme videli, čo sa nachádza na ľavo. Wow, tu nejaké vtáče doupie. Kohút už upozorňuje a sliepky. Ja mám pocit, že tuto bývajú nejakí zamestnanci. Zamestnanecká časť, taká neupravená. No. Tu môžete vidieť, že tu už je zase niečo, úplne nejaký iný ostrov, ktorý vôbec nepatrí rezortu. Viem, že je tam nejaký jeden rezort, ale taký lacný, taký obyčajný. A toto je zrejme taký lokálny ostrov, ale je tam málo domácich. Ja neviem, tam sú dva domy. Neviem, že fakt netuším. Ale táto sliepka tu. Hrábožka. Dostávame sa na druhú stranu ostrova, taktiež je Olhu Valley Hotel, ale táto časť sa volá San Siam, Olhu Valley. Rozkoptaná časť, tamto, kde na našej zrejme biely piesok. Ajajaj, a stresová záležitosť, bager. Toto je to, čo nechcete mať v okolí svojich izieb predraženého ostrova. Konečne máme mapu, takže my sme začali vlog tuto. Bazén, ktorý sme si ukázali. Tu sú tie reštaurácie, ktoré si ešte hlavne ukážeme. My sme potom z bazéna išli týmto smerom, týmito plážami. Sme si ukázali túto chatkovú časť. Prešli sme touto plážou, druhý bazén, tenisové kurty. Prešli sme takto až sem. Tuto v podstate nič nie, to sme si ukázali. Tu je už ďalší ostrov, čo som vám pred chvíľou ukázal, ale ten už na mape nie je. Toto je asi nejaká mŕtva časť, tu bývajú zrejme, čo pracujú pre hotel. A ešte si ukážeme túto časť, tu sme si neukázali, to až keď sa budeme vrácať späť sem. A čo nás čaká tu? Tu sa nevieme dostať, toto je ten ostrov, ktorý už patrí že vraj inej firme. Môžete vidieť, že taktiež tu má chatky na vode a zrejme nejakú reštauráciu na vode. 32-33, mám pravdu? Culinarium am Weinzellar. Áno, mám pravdu. Buffet, platform. OK, to nezajem. My nevieme sa proste dostať cez tento most, hej. Dream Island. My sme na Dream Island. Tiež tu majú tenisové kurty. My sme niekde tuto. Pozrieme si čo. Tu je bazén. Poďme k bazénu. Pôjdeme si pozrieť túto chatkovú časť. Aj čo sa vlastne nachádza tieto vily. Aha, tu máme bazénové vily ďalšie. Tu máme vily s bazénmi. Vidíte, tu majú malé bazéniky. 26, to vyzerá celkom pôvabne. Ocean Spa. Oceánové spa. Wow, toľko vecí, možnosti. Takže poďme k bazénu a ukázať si tento Dream Island. Je dosť možné, že nás nepustia do veľa časti, pretože ma tam otočili a stavbali zase tam niekde naľavo. Nielen tu napravo stavajú, ale aj tam naľavo. Vedel som, že hľadám bazén, tak ma poslali smerom k bazénu a uvidíme, či sa budeme vedieť dostať ku všetkým chatkám. A tu už to vyzerá konečne trošku reprezentatívne. Opäť. A tuto predpokladám, že bude bazén. Golfové ozvyky. Donáška vody. Room service. Viem, že sa blížim pobrežiu, ale neviem, čo tu mám čakať, kde je ten bazén. Vyzerá to tu už zase dobre, opäť. OK, tam je bazén, paráda. Toto sa tu pripravuje na večer, zase reštauračné priestory. Niektoré reštauračné priestory, tie externé, už majú pripravené. A tu vidím jedno chatkové rameno, to je tuším to bezbazénové, kde nemajú bazén. Wow, pekné to tu je. Musím povedať. Tu máme vily, ktoré majú tuším ten tie bazény. To si pôjdeme omlknúť tamtým smerom aj tie chatky s bazénom. Tam vzadu počujem ako duní voda, pretože tam je hlboká voda a na tie skaly vzadu,
ktoré sú. Tam buší tá voda a vytvára zdvihnutie tej vody a vlny. Je to tu pekné. Páči sa mi hlavne na tomto rezorte, že máte tu až 3 bazény a 3 miesta, kde môžete chillovať. Úplne v pohode, perfektne. Čiže keď sem prídete na 2 týždne, tak len na samotnom hoteli kľudne zabijete podľa mňa 5 dní s radosťou. Potom ešte keď zarátate do toho tie jednodňové výlety, denné, poldenné, tak to môže byť paráda. Toto je krásny bazén tiež. Wow. My ideme asi postupne vždy k lepšiemu a lepšiemu bazénu. Ja som si myslel, že ja som začal pri tom najlepšom. A toto vyzerá zase na jeden fakt perfektný bazén s vynikajúcimi výhľadmi. Wow, nadšený som. Toto sa mi trochu nepáči, že prečo tu je takáto farba tej podlahy bazéna. Viem, že je to taká viac menej protišmiklava, ale nesedí mi tu tá farba. Šmiklavosť by mala ísť na úkor toho, že toto vyzerá perfektne a krásne. Hej. Keby bol ten bazén celý modrý, je to ešte lepšie podľa mňa. Ale takto, čo ja viem, je to trošku horšie. Tu máte ďalší bar pri bazéne, kde si môžete objednať drinky, kde si môžete objednať čokoľvek. Pozrite na tú malbu. Tuto. Maldivská. A vlastne tu máte znázornené dosť časté zvieratá, ktoré na Maldivách ja vidím. Manty, korytnačky, medúzy, papagáje. A chvíľ si niečo aj ja si plesknem. Treba si to túžiť však. Ale opäť je trochu nevýhoda jedna. A to tá, že v tomto bazene vám budú vrieskať deti. No. Kričať deti. A to ja nemusím. Dobre, ako majú tam ten jeden bazén, kde môžu ísť iba dospelí, ale čo ja viem. Neviem, ja nemám deti a rozmýšľam, že keby som mal, či by som ich také malé nosil na dovolenky. Ja viem, že veľa ľudí sa kvôli tomu nahneva, keď poviem, že asi nenosil. Deti si to poprvé nebudú pamätať. Kur otravujú proste druhých ľudí v lietadle, otravujú ľudí na hoteli, tým vrieskaním tých detí nevychovaných. Fúr niekoho otravujú. A ja nesom ten typ, ktorý vedome niekoho otravuje. Ideme si trošku oddychnúť. Dlho už chodím. Mal by som si oddychnúť. Čo poviete? Kámo. S takýmto výhľadom. Podľa mňa krása, paráda. $130 je veľa, ale začínam sa dostávať do stavu, že neľutujem ani dolár z toho, čo som minul. Neskutočne veľa vecí, čo vás tu nabíja fakt silnou energiou. V takýchto priestoroch jesť, túto mať stôl, takéto výhľady. Paráda, ja som rád, že som sem prišiel. Podľa mňa najkrajší ostrov, čo sme navštívili, čo sa týka tých súkromných ostrovov hotelových. Ja som sa aj zasekol, lebo som rozmýšľal, či je to zároveň aj najkrajšie vôbec, čo som navštívil ostrov. To by som musel porozmýšľať, ale je to dosť vysoko pravdepodobné, že to je naozaj najkrajší ostrov, čo sme mali vo vlogoch. Povedzte vy, najkrajšie miesto. Wow. No a tuto si myslím, že vlastne začína ten druhý ostrov, na ktorý my nemáme vstup. Tu podľa mňa napravo zrazu vybehne most, cez ktorú už nemôžeme ísť. Ale páči sa mi tá tmavá modrá voda. Tam sa upratuje izba. Tu je most, cez ktorý už nemôžeme ísť, to už je iný rezort, iná firma. Zrejme si povedala táto firma, tento hotel, že tam už nechcú stavať, že myslia si, že to nebude a nebude mali peniaze, alebo si povedali, že to už nebude profitabilné, ale dali priestor niekomu inému, že si tam môže ísť postaviť svoju vec. No. Ale že vraj to už patrí druhej inej firme, nám povedal človek na recepcii, keď nám dával také úvodné informácie o tomto ostrove. A pozerám, že z tých chatiek budete veľmi blízko k tým vlnám. To je zaujímavé, tam by sme sa mohli ísť ešte rýchlo pozrieť. Kámo, tieto farby sú neskutočné. Toto mi bude chýbať, takýto biely piesok. Predsa len väčšinou, keď idete niekde po svete na tie pláže, tak ten piesok je takmer vždy je žltý, niekde je dokonca čierny, ale málo kde je takto krásne biely. Tu môžeme vidieť, že je trošku žlčí proti klasickým bielým pieskom na Maldivoch, ale má dosť veľké množstvo tej bielej farby. No. Po mojej lavici, pred touto nádhernou plážou, začínajú opäť vily s bazénikmi. Pozrite na ten krásny biely piesok, čo je tu. Turisti nemajú radi, keď im chodí niekto kamerovať tie kátky. Bo ja som si to zaplatil a čo ma tu kameruješ? No a ten bazén, to je skôr výrivka ako bazén však, ale keď si tam iba lahnete a nechcete plávať, máte takýto výhľad, tak podľa mňa OK, môže byť. Pekne sú tu rozmaznávaní tí ľudia, tam majú hlavný bazén, reštauráciu, nádherné pláže. Tu máš vilu s bazénom, vilu s bazénom. Každý má svoj vlastný privátny sektor. Tým, že vidí von samozrejme na túto pláž a vidíte to nádherné farby. Tam neviem povedať, kde by ja by som chcel byť ubytovaný radšej.
Že či tu, alebo na tých chatkách. Keď sa tak zamyslím, tak ja chcem mať pekný výhľad. Keď vidím iba čisto vodu pred sebou, neviem, či to je také zaujímavé pre mňa. Keď vidím ešte aj ten biely piesok, čo oni vidia oni, to môže byť asi viac zaujímavejší ten výhľad ako tie chatky, kde vidíte vlastne iba pred sebou to more. Ale môžem sa mýliť. Nikdy som tak nebýval. Máme si ukázať nejaké chatky, uvidíme, čo sa nám bude viac páčiť. Pozrite, koľko tých vil tu je. Koľko metrov som prešiel, stále vila. Ale jednu vec vám poviem. Keby som streamer, ktorý zarába veľa peňazí, tak by som ako toto miesto streamujem vo svojej izbe a potom si vždy iba odbehnem a mám veľa peňazí, tak toto by bolo jedno z miest, ktoré by sa mi naozaj páčilo. Len ono by to vychádzalo možno aj 15 000 eur mesačne. Taká chatka, možno 20 000. Neviem, to ešte musíme pozisťovať vlastne tie ceny, lebo nevieme koľko. Tu čo vlastne stojí. Wow, tu máte nejaké beauty package. Kids special, relax, aroma, masáž. Sú tu aj v celkom v pohode masáže za 40 minút $50, 30 minút $60, hej. Čo sme boli na tom hoteli, kde to bolo? Amaya to bolo, tuším. Čo tam stala masáž na 2 hodiny $500, kámo. Tak to už bol extrém, ako. To je to miesto, kde prebiehajú masáže, že by v tých chatkách. Akože, no, tu už vidíme aj tie chatky s tými bazénmi a toto ma vždy na tých fotkách odrazal, že oni taký plot tam majú a vlastne vidia iba úzky priestor pred sebou. To ma naozaj vždy odradzal. A toto je vlastne iba masážna miestnosť, kde asi nemá moc čo robiť, takže natočíme si miestnosť a pôjdeme preč. OK. I just want to see, yeah, thank you. Oh, massage place and spa, yeah? Oh, okay. Tak takto vyzerá masážna lokalita a spa, kde si môžete ísť preplieskať slaniny. Dostali sme sa asi na najväčší sever tohto tu ostrova, kde je najsevernejšia chatková časť a to sú vlastne tie pekné chatky s bazénmi. Rozmýšľam, že či nám ukážu. Tam vidím, že je vozík chýžnej. Dosť to začína páliť ako a ja nemám topánky, ktoré som si nehal na prvom bazéne. No a tu by sme si mohli ísť pozrieť chatku, no. Tam je nejaký ubytovaný človek, čo ja viem. Tu je ten vozík tej chýžnej. Tu tiež sa niečo vymieňajú, postelné prádla. Oni vám určite požičia aj bicykel, aby ste nemuseli tieto ďalky fur chodiť peši. No a pozrite, čo oni urobili. Oni tie chatky postavili úplne na koniec, kde už začínajú veľké hĺbky. Tam môžete vidieť, kde sú tie vlny, tak tam sú pod nimi veľké hĺbky a narážajú tu do útesu, ktoré sú pod vodou, ktorý je pod vodou. To je vlastne koniec. Úplne najsevernejšie miesto, tu sa opäť upratuje. Ja si skúsim potom nejakú chatku vypýtať, nech mi ukážu. Wow, a toto vlnobytie je obrovské. Chcelo by to tu nadronovať trošku. Len tu je prísny zákaz kvôli tým lietadlám, čo prichádzajú dronovať. A ja zoberiem asi niekomu tento elektrický skúter a odvezem sa niekde. Á, tam je typek. Možno nám ukáže izbu. Ideme späť na bazén. Odýchnúť si trochu od slnka. Tak, ja som si tu sadol. Zostávame ešte toľko. 10.53 o 12.30 môžem chalovať a piť zadarmo, ale keďže ešte nie je 12.30, tak som si objednal víno za $7, ale neviem, či to je za deci alebo pohár a vodu, voda neviem koľko stojí. Pozrel som, aký tu je rýchlosť internetu, nič moc, kámo, tu sa nedá nič uploadovať, tak ja si idem zatiaľ trošku premazať kartu a poodpočívať pri tomto nádhernom bazene, kde je dokonca aj česká rodina. No, ja som sa trošku nažízol s dvomi pohármi vína, bol tu taký srilánsky, aha, tu majú detskú areu, môžete si to ono zahrať pool alebo kalčeto. Hello, hello. Hello. Yeah. You are animator. Yeah. Where from? Russia, okay, Slovakia. Slovakia, yeah. Nice. You have many Slovak or Czech customers? Really? Yeah. Not much. I know just one family from Czech Republic. Okay, okay. But they stay in another island. Okay. And my best friend from Slovakia. From really? Bratislava, yes. Oh, I'm from Bratislava. Nice, okay. Very nice. You can say hi. Hello to Slovakia. No, to your friend? Ah, okay. Katarina. Katarina. Novosadova. Novosadova. No. Okay, okay. Okay, thank you. Bye bye. Tak máme tu Rusku, ktorá pozdravila nejakú Katarínu Novosadovú, no. A ja som fakt nažiznutý, dal som si dve vína za $14. Čiže ja som tu už mesiac, mne končia víza. A ja som nepil ani vlastne na tom jednom ostrove, som pil. A odcedy som nepil a som brutálne nažiznutý. Jaký je tu jemný piesok vyjazdený a čakám teraz na niečo, čo mi mohlo odviesť. Dva poháriky vína, tak som nažiznutý a už je 12.30, takže mám, sa mi otvoril všetko, čo mám zadarmo. Sa mi to otvorili, ja vám vlastne ukážem, čo mám v cene tohto vstupu. To až keď prídeme touto krásnou cestou do hlavnej reštaurácie. Inak zapadlo nám slnko, bohužiaľ, čiže posledné slnečné lúče
Už asi sú za nami. Stopol som si tohto tu, ktorý ma odvezú teraz na recepciu a do mojej reštaurácie. Zvyčajne, keď sa trochu nažiznete, tak potom nemáte ani moc dobrý pojem o čase. Ešte nie je 12.30, 12.30 až 10 minút. Tam je bazén, kde sme začínali vlog. Tu je Eiffelová väža maldivská. Moc tomu nerozumiem, že prečo Eiffelová väža je na Maldivoch. Možno to má nejaký technologický účel, že by tam hore bol nejaké zariadenie na dobrý signál, ale asi nie. Tu vyzerá byť DJ-ský pult. Strašne ma začala paliť tvár. Pozrite na to krásne prostredie tu, len není to moc dobre vidieť, lebo tie oblaky. No, prišli oblaky, celé je to zahádzané, tmavé, strašne veľa stoličiek. V tom areáli budem o chvíľu jesť, piť a kráľ najbližšie 2 hodiny, pretože počas celých 2 hodín sa tam môžem napchávať a všetko možné. Na jedinú vec, ktorú si musím dávať pozor, aby som sa moc neožral, pretože potrebujem si vypýtať ešte, aby mi ukázali tie izby. Pýtal som sa nejakého, čo upratuje izby, že či mi ukáže izbu, že no, že musím sa spýtať na recepciu a že určite mi ukážu, ak majú nejaké voľné. Tak som zvedavý a teším sa na to a nemôžem byť veľmi nažiznutý, lebo nebudem mať zrejme žiadny rešpekt, keď tam prídem s 3 promile, hej. Aj keď mne stačí aktuálne asi 0,5 promile, aby som bol totálne hotový. Poďme ešte pozrieť trošku donútra. Snaď mi tam nikto neukradne môj laptop, dron a ďalšie cennosti, GoPročku, ďalšiu kameru. To by bola dosť veľká strata. Snaď tu majú nejaké kamery aj oni, no. A tak to vyzerá vnútri. Krásna fontánka. Plná týchto, to si tuším čínske kapre či japonské kapre. Asi japonské. Pozrite, koľko majú tých ventilačiek. Vrtul, pieskové podložie. Krásny bar, podsvietený. O, krásny, podsvietený viac menej. Majú tu aj DJ-ský pult, čiže asi aj diskotéky tu robia. Môžem vám povedať, že jak som tam rozprával s tým Srilančanom, tak mi ponúkal fľašky alkoholu, že si môžem zobrať na svoj ostrov. Čiže vlastne, keď pôjdem odtiaľto preč, tak si môžem nakúpiť fľašek alkoholu, koľko chcem, samozrejme asi za vysoké ceny. A ja som povedal, že bohužiaľ zajtra odchádzam do inej krajiny a že potrebujem zostať triezvy minimálne večer. Takže, že OK, že chápem to. A my čakáme na našu reštauráciu, kým sa otvorí s týmto výhľadom. Tam je prístavné molo, odtiaľ sa chodíte aj potávať, dive centro, diving centro, potápacké centrum. Vidím tam nejakých ľudí vo vode, možno priamo tam sa potápajú, neviem, aj to bolo väčšie. A práve som si tu všimol, že sú tu traja Slováci. Títo starší traja Slováci sú zo Slovenska, takže nie som tu jediný Slovák. Wow. A ideme do reštaurácie. Rýchlo som prebehol tú reštauráciu, že 12.30. Naozaj obrovský výber. Dal som si do slnečné okuliare, idem oslepnúť. Poďme si pozrieť, čo mám vlastne v cene tohto tu výletu, však o chvíľu sa ukážeme. Ale ja chcem vedieť, čo všetko si môžem dať. Máme víno, single label house wine, beer, inclusive beverage. No teraz neviem, že čo unlimited, to znamená, že neobmedzené, podľa mňa áno. Chile package juice, apple mango, pineapple. Aha, tak to vyzerá, že to je obmedzené. Soft drink, či mám kávu, soft drink, juice, víno alebo pivo, vodu. A je to iba počas onáho. A ja nemôžem jesť? Môžem jesť či nemôžem jesť? Kde je jedlo? Tu nie je jedlo? Kámo, to mi nehovor, že nemá cene jedlo, lebo odpadne. Poďme si to pozrieť odzadu, túto obrovskú halu s krásnymi výhľadmi. Vy to asi nevidíte, lebo tie kamery moc nevedia rozlišovať, keď je svetlo do miestnosti a keď je svetlo vonku z miestnosti. Banány, ovocie, hrozna. A druhú ovocia, tu sú nejaké zákusky, OK. Teraz to budem veľmi nahnevaný, ak toto nemám v cene, ale podľa mňa by som to mal mať v cene. No. Ďalšie zákusky. Videl som tu jednu vec, na ktorú sa veľmi teším. To sú síry. Tieto síry už som dávno nemal. V tej Ázii, ako tu je zmrzlina, tých sírov není veľa. No. U nás, keď si uvedomíte, tak tam Švajčiarsko, Slovensko, Česko, proste všade sú tie krávy, kde sa doja, pásu, kozy a majú veľa sírov. Ale tuto, neviem, no, tu som nevidel kráv sa pás. Možno tak tých buffalov, čo ťahajú oru, tie polia, lížu. Strašne veľa hrncov, to neviem čo je, nechce sa mi každý otvárať. Máme zeleninu, čiže vedľajšie dishy sa, alebo vedľajšie, ja už neviem ani rozprávať po slovensky. Všetko už to mám angličtine, no. Tie vedľajšie prílohy, no, no. Kde sú tie síry? Tu niekde som hneď videl síry a hneď som bol, aha, tu sú asi prvé, spicy, ne, to tu je peknú dekoráciu samozrejme. Kuchári sú pekne oblečení, tu sú tie síry, kam.
Bright cheese. To si naložím veľa, podľa mňa. Tu je akože stále nekonečný priestor s jedlom, ale tu predsa len končí, ale tu je také na nejaké meno. Idem sa spýtať, čo vlastne mám v dispozícii. Takže jedlo mám neobmedzene v dispozícii. Nápoje je vlastne asi ten iba obrazok, čo som vám ukázal. Čo majú tu? Beef, roasted root vegetables, seafood, chicken and curry. Toto je zase nejaké oné indické jedlo. Kámo, toľko jedla ja nesiem. Ja mám veľmi malý žalúdok. Fúha, ale je tu obrovský výber jedla. Tak mám prvú sériu jedla, dal som si sír, mám tu niečo indické to jedlo, dal som si aj cibulu, pozrite, aby to nebolo, keď nájdem nejaké babiavy, nejaké baby, aby som to nemal až také moc jednoduché. Nejaké studené jedlo, okrem si dáme ešte zákusky, ovocie. A páči sa mi ale kde jem? Tu je presklenený priestor, takže priestor dovnútra, tu mám presklenený priestor, ktorý je otvorený, za mňou je takýto výhľad. Asi myslím, že môže byť v takomto mieste jesť. Tak ja som sa otočil tak, aby som pozeral na to pekné a nie donútra, kde je tma a nič tam v podstate nevidím, iba ľudí. Čiže na túto pláž a už mi donesli aj biele víno a úplne sa trafili presne do toho vína, čo som pil na tom ostrove. Takže bojím sa, že budeme fakt brutálne nažiznutí, lebo tieto vína mi fakt režu. Oh, thank you, až prišla aj káva. You're from Sri Lanka, yeah? Yes. Ah, okay. I go tomorrow. Yeah, tomorrow. Yeah, yeah, Sri Lanka, I fly. Okay. But I don't know. I don't know where to go. Where should I go? North, south? North, south. South also better, north also better. Middle also. Middle is my city. What's the candy, city? Candy. Yeah. Okay, I check map. Yes. Okay, thank you. Tak som vám prezradil kam. Zajtra ideme na Sri Lanku. Všimajte toto, len sa človek postaví. Wow, kam. A toto nádherná pláž, biela. To som vám ešte neukazoval, tu je ďalšia sada viel za tou zeleninou a pod tými palmami. Nádherný je tento hotel. Najkrajší hotel, na ktorom som podľa mňa bol zatiaľ na Maldivách. A je to iba 4-hviezdičkový. Zapamätajte si, že 4 a 5-hviezdičkové hotely by mali byť enjoyable. 1 až 3-hviezdičkové to sú také čisto na prespatie. Tam 4 a 5-hviezdičkový nie je až taký niekedy veľký rozdiel. Niekedy ten 4-hviezdičkový ďaleko prevýši ten 5-hviezdičkový. Nejaké detaily, že tam chýbajú, tak a preto nezískal tú poslednú 5-hviezdičku. Sri Lančania sa rozhodli, že ma opijú. OK, dali mi ďalšie víno. A pozrite, kto je tu. Jozefo bratranec. A tu je česká rodinka. Kam ide? Kde sa tu zaschoval? Aha, išiel pod molo. To je reštaurácia, kde sa napájam už posledných 20 minút. Úplne som na šrot. Neviem, jak urobím ešte recenziu tej izby. Česká rodinka a ich dve deti, no. Ešte by som si mal dať tú zmrzlinu a ešte na niečo nejaký zákusok. To, čo ste videli na tanieri, to bolo všetko, čo som zjedol. Práve teraz je tuším 14:40, už mi prišiel za mňou Silanča, povedal mi, že thank you very much, že uvidíme sa na budúce. Čo bol vlastne taký menší výhadzov, že kámo, že tvoj čas vypršal, vypadne odtiaľto v preklade. Akože ja to tolerujem, hej, ale aspoň viete, že veľa nie je. Tu je zastav veža, tu sú nejakí, ktorí chcú byť vo vlogu. Mladí influenceri. Ja veľa nejem, napriek tomu priberám. No a teraz si idem vypýtať na recepciu s týmto jazykom ožratým, lebo som mi tam zazdali dve vína. Čo z tých 2 hodín, čo som tam sedel. Ja som úplne opitý, kámo. A idem si vypýtať izbu. Či mi ukážu nejaké izby. Či vôbec majú nejaké voľné. Ale keď budú rozprávať s opitým človekom, podľa mňa neukážu žiadnu izbu. Uvidíme, čo povedia. Tu je recepcia hneď. Tak poďme si aspoň ukázať recepciu. Tu je lounge, kde môžete čakať. A hostia, kde čakajú na nejaké vybavovačky. Tu je recepcia v podstate a tu je taký druhý menší lounge. To napravo. No a my sa ideme vypýtať izbu. Rozprával som asi s nejakou polkou alebo s kým. Som mi povedal, že chcem ukázať mojim divákom izbu a ona mi povedala, že sú všetky obsadené, čo je nezmysel, lebo niektorí ľudia stále ešte neprišli a neverím, že všetky izby sú obsadené. Tak som si dal zavolať manažera. A to nemôže povedať nie, tak čakáme na manažera. Tu sú zatiaľ autička.
Už čakám asi 15 minút. Pred chvíľou prišla sem a povedala, že manažer povedal, že nedovolí mi natáčať. Čo je dosť čudné, pretože keď zadarmo vám niekto chce zapromovať hotel a vy ako majiteľ hotela chcete zapromovať svoj hotel a pripovie manažer, že ne. Nejaká Helena, čo je podľa mňa polka. Oni povedali, že ne, kámo, takže neviem. Tak sa aspoň spýtam, že či mimo kamery si to môžem pozrieť ako zákazník a keď mi ešte to povedia, tak úplne, že som mal dobré skúsenosti s týmto hotelom, tak nakoniec sa to všetko otočí. Nebudem veľmi spokojný s týmto. Normálne vám neukážu izby. Nechcú vám ukázať izby, to je čudné. Takže dostali sme sa konečne k izbe. Mám trochu špinové nohy, tak trochu to bude trvať. Toto je tá najlacnejšia izba, čo tu majú. Pýtal som sa tohto manažera, že koľko tu stojí izby. Povedal, že 350 až 3,5 tisíc dolárov. Podľa mňa v pohode. Čiže keď ste pár, tak každý po 180 dolárov si pripravte. A máte takýto výhľad. Oh wow, nice. How much cost this room, roughly? In summer you can get around 800 or 700. It depends on the deal always, yeah? Mm-hmm. If you go website, sansiam.com, or you come contact our team directly, they might give you nice a deal. Okay. Táto izba nie je tá najlacnejšia, ja som sa zmýlil, tie najlacnejšie, že sme si o chvíľu prešli. Bolo to ináč trošku stresujúce, priznám sa, aby som sa dostal k izbe. Hen tá predavačka, tá recepčná ma hneď odbila a musel som ísť si vypýtať manažera na dvakrát, lebo mi povedal, že manažer so mnou nechce rozprávať, povedal, že nie. Ja, že dobré, ale zavolaj mi ho. Tu máte takúto medosť. Tam je tá reštaurácia, kde sme jedli. Prišiel manažer, povedal mi, že mi ukáže dve izby. Lebo sú takmer celý vybukovaní. Chceli mi natlačiť do hlavy, že sú vybukovaní, ale ja som im povedal, že kam, ale ja vidím, že neste, že asi tu môžem objednať izby. A on, že dobre, že ukážeme vám dva izby. Ja chápem, že sem prichádza veľa typkov, ktorí chcú zadarmo niečo urobiť a toto a nemajú na to čas, ale tie recepčné si neuvedomujú, ako má toto hodnotu. Napríklad vy si teraz pozrieš si toto video 30 tisíc ľudí a z toho 10 sem prídu, trebárs na týždeň v priemere, hej? A izba budú platiť 500 dolárov na noc, tak viete, koľko peňazí to zarobí hneď, vieš? Tie recepčné to majú na háku, lebo nie sú z toho platené, takže... Ja som povedal, že musíme tvrdo... Ok, thank you. So we have sunset, we have sunrise. Okay, both side we have. And this one is sunset? Sunset, čiže západ slnka máte z tejto izby. A potom máte aj sunrise, čiže východ slnka. Máte tu dve televízie, čiže keby ste sa pohádali s frajerkou alebo manželkou, môžete si sadnúť do rozdielných izieb a my ideme ďalej. Máte tu... Wow, okay. I thought it's pretty basic. Myslel som si, že to je veľmi základné. Máte sprchu, ale nie. Máte tu vaňu, máte tu gauč aj v kúpeľni. A takto vyzerá vaša kúpeľňa. Páčte sa mi toto. Ahera, ok. To je záchod. Ok, ideme na ďalšiu izbu, ktorú mi ešte ukáže. Tu máte veľkú skriňu, zrkadielko, kde vaša manželka sa urobí make-up. Takéto krásne zazelené uličky tu máte. Na golfových vozíkoch sa tu vlastne premávate. Trošku som to tam možno zasplínil tými piesočnými nohami, ale čo už to musí tolerovať. OK, takže ideme si pozrieť túto vilu, ktorá je, pozrite, na vode. Rozprával som sa s týmto človekom, on je Maldivčan. Z Fanfuši. A ideme sa pozrieť. What's the name of this villa? Grand Water Villa with pool. Zdite, tu máte kúpeľňu. Tam máte záchody, obrovská vaňa. Netreba tam miesto, je klasika. Je. Som sa s ním dal do rozhovoru a úplne sa potešil a tak. Poďme takto podrobne ukázať. Obrovská vaňa. Wow. Toto bude zážitkové už. Je. Buďte radši, čistý. Kúpeľňa, teplá voda určite. Však toto už sú fakt drahé hotely. Tu máte záchod. No a teraz ten výhľad. Všimajte ten výhľad. Z kúpeľne, čo máte celý čas. Ja už tam vidím tú modrú vodu. OK, svetla. Toto väčšinou býva ešte stôl na počítač, ale to väčšinou v tých prezidentských izbách a takých už drahších. Máte tu skriňu, telka, stoličky. A máte taký box, ktorý si môžete tam lahnúť a vedľa máte okienka, kde si môžete sadnúť. Ďalší stolík, kde si vaša manželka môže robiť make-up, ladnička, kávovár, fľašky na pitie. No a toto je to, kvôli čomu chcete ísť na tento hotel. Bazén a výhľad na vodu. Ja som sa aj pýtal jeho, že keby on si mal vybrať izbu, keby on sa išiel na svadobnú cestu, že kde by išiel, on mi povedal, že tú plážovú izbu by si vybral. Ešte tam doplnil, že kvôli jeho malej dcére, pretože sa bál, že by túto nejak si ublížila na týchto schodoch. Môžete vidieť tie vlny,
kámo. Toto mi trošku vádi akože, že máte taký zúžený priestor z tej izby. Sú tu tie ploty, aj vy máte vlastný plot a vidíte iba tak pred seba, no. Také stesnený pocit, ale zase môžete sa kúpať tuto v bazéne. Čo ja viem, vy povedzte, ktorú izbu by ste si vybrali. Aj keď nevideli sme všetky a oni tu majú niekoľko druhov. Obrovské množstvo. No a dozvedel som sa ďalšiu vec, že ten tretí ostrov, čo je, čo nám ráno povedali, že je iná firma, tak vraj to není pravda, že to nám povedali, aby sme tam nešli proste. Ale v skutočnosti, že on má na starosti aj ten tretí ostrov a hlavne ten tretí ostrov a povedal, že nás tam prevezie. Popri tom na začiatok vyzeral taký nepríjemný byť a nakoniec nám ešte ukáže aj ten tretí ostrov. Toto bola vila, ktorá sa takto volá. Nájdete teraz tu v popise takýto výhľad. A ja to asi musím zatvoriť, aby chudák toto nemusel všetko robiť. A tam vzadu vidíte to vlnobytie silné. Toto bola plážová vila, chatka na stojatých nožičkách, bazénikom a my možno si ukážeme aj ten ďalší ostrov. I will show you the other resort also. Oh wow. Then what is the name? The island name is Tui Bulu Orwa de Romance. Okay. It's a Tui Bulu exclusive island. For the, you book through Tui or book through direct us, you can stay there. Oh, okay. And why is it so special? It's part of the biggest company in the whole world. Biggest company in the world? Yeah, one of the tourism industry. Okay. You know Tui, T-U-I, if you go German you see a lot of Tui, T-U-I, T-U-I. T-U-I, Tui. T-U-I. Yeah. Pozrite na ten kruhový objazd, tu sa musíme otočiť. Tak to sa tu točí na konci. Jediný, aha, tak zacúvať si musíme. Otočkou to asi nejde. Ale sa nám preťahuje strašne tento vlog. To bude vyzerať, že to bude hodinový vlog nám. Tu už sme dneska boli inak. A ideme na ten tretí ostrov, čo som vám hovoril, cez ten to... This island only has no honeymoon and anniversary. No adults, no... No kids. No kids, no families, only couple, single or double. The island itself is very vegetation. And you listen the music every year, romantic, all the setup, everything is very romantic here. Okay. Tak ste to počuli, že tento ostrov je tvorený priamo pre úplné súkromie a je to vlastne na výročie a na svadby. A som sa dozvedel, že majiteľ tohto rezortu, čo má tri ostrovy, je Maldivčan, že vraj je miliardár a vlastní 4-5 rezortov dokopy na Maldivoch. A toto celkového, tento trojostrov je jeden z nich. Oh wow, tá bola krásna. Krásna upratovačka, ktorá tu upratuje. Takto som nečakal, že sa dostaneme. Pozrite, tu je aká je tá pličina. Sme sa dostali opäť na záver, kde sa otáčame. Jak tu udierajú tie vlny z tých hĺbok na túto pličinu. Pozrite tú dlhú líniu vln. Som rád, že mi to tu ukazuje. A že vraj na tomto ostrove, na tomto treťom je 110 izieb. And the surprising thing is, yeah, you don't find more this resort. More female workers. We have this land 75% female staff here. Takže sme dostali možnosť dostať sa aj sem, kde normálni tí, čo si to platia, tí day visitori, nemôžu sem ísť, čo si zaplatia denný vstup, ako som si platil ja. Ale ja sem môžem ísť preto, lebo som si vyjednal tieto youtuberské podmienky. Wow, a tento bazén vyzerá famózne, kámo. Pozrite aj na tento bar. Každý bazén má svoj bar. Vyzerá to parádne, kámo. A tam ešte ďalej sú ďalšie a ďalšie víly. Naozaj tu majú veľké množstvo týchto chátkových výhľadov. Tam sú chátky, tam sú chátky. Čo to je? To už aj neviem, kde som, popravde. Teraz ešte takto z tejto strany, aby ste videli, kde slnko peče. No toto sú nádherné miesta. Toto je vlastne ten privátny ostrov, tretí, kde nemá veľa ľudí vstup. Čímol som si jednu vec, že je tu aj menej ľudí. Viac húpacích sietí. Tu je jedna húpaca sieť, krásne palmy, krásny prezračný biely piesok. Tu máte ďalšiu húpacú sieť a ďalšiu húpacú sieť. Wow. A tam sú ďalšie asi spoločenské priestory. Je to tu paráda. Jednoznačne najkrajší hotel, ktorý som tu doteraz videl. Takto na vlastné oči. A dosť sa potím, lebo je to také stresujúce si vybavovať toto povolenie. Cítim, že tí manažeri vedia, že veľa riskujú, lebo keď budem nejaký hajzlík, blbeček, natočím to, urobím virálne video, ktoré bude mať 3 milióny videní alebo 5 miliónov a strašne zhejtujem ten hotel, tak môžu mať obrovský problém, hej? To môžu kľudne dostať výpoveď a to video môže mať kľudne iba 10 000 videní. Čiže ja chápem tých manažerov, je to také nezmysel.
nezmyselné, vymyslené, lebo oni v podstate nemajú čo získať tí manažéri. Môžu sa vždy dostať iba do problémov, hej, keď nájdu narazia na nejakého blbečka, ktorým zajtuje nehnuteľnosť a investíciu za miliardy, a ktorá ich pripraví o veľa peňazí, teda tých majiteľov, lebo urobia zlé meno, hej, aj keď hovorí sa, že aj zlá reklama je dobrá reklama. Takže ja to chápem, čiže v podstate oni vždy iba riskujú, nemôžu nič získať. A tým pádom chápem, že nechcú do toho ísť, keď prídu nejaký influencer im to tu natočiť. Pozrite ešte raz ten bazén. Paráda. A tu sa mi páčia ináč aj tie palmy. Krása. Ten biely piesok. A už tam čaká na mňa. Nechcem ho veľmi naťahovať chudáka, lebo mi dosť pomohol. A musel som sa tam pohádať trošku aj s tou Helenou. Helena je že vraj Ukrajinka. Ďalšiu vec, čo mi povedal, že tu majú až 75% žien, čo nebýva zvykom. Že to je obrovské percento, že to na hoteloch takmer nikdy nebýva zvykom, že je viac žien ako mužov. Hlavne tuto na Maldivách, čo je moslimská krajina. Že tu majú aj veľa ľudí z Európy, napríklad Ukrajinka Helena, potom tam bola ruská animátorka. Majú toto zvláštne, celkom čudný rez. No. Pozrel som si mapu, tak dostávam sa už konečne do takého prehľadu. To, čo som tam videl napravo tie chatky, to bolo tam, kde sme začínali vlog. A pozrite tu, ďalší bar, ďalšia krásna pláž. To sme sa trošku presunuli doľava. Tu máte srdiečko. Kámo, toto sú naozaj, keď chcete ísť na Maledivy, dobrú mať honeymoon alebo svadobnú cestu, to by som odporúčal. Ako. Na ňom nevidím nič zle. A čo môžem pochváliť, okrem toho, že tu majú ďalšie chatky, majú tu aj ďalší bazén. Ja som sa pýtal, že koľko tu majú tých bazénov, lebo však furt pribúdajú ďalšie a ďalšie. Povedal mi, že ich majú tuším 5 alebo 6. To, čo sa tam stavia, čo sme si ukazovali v prebehu vlogu, to je ďalší bazén. Nielen bazén, ale ďalšie priestory. Kámo, nádherný hotel. Bude to dlhý vlog, ale vadí mi to. Stojí to za to. Je farby, všetko. Je akože drahý hotel, ale nechápem, prečo je štvorhviezdičkový, iba nie 5-hviezdičkový. Tento štvorhviezdičkový stojí za oveľa viac. Len pozrite tie priestory a tie výhľady. Tam chalan sa nabíja energiou, chilluje na kraji bazéna. Paráda. Ďalšiu vec, čo mi povedal, tuto máte skryté repraky všade po celom rezorte a ak sa prechádzate kľudne aj autom, tak všade počujete hudbu. Repraky máte takto schované v prírode, v džungle. Okay. Každý ostrov má svoju vlastnú recepciu a toto je tá z tohto ostrova. What's the name of this island? The second is Dream Island and this one is Tui Blue. Názov tohto ostrova je Tui Blue. Tam sa nachádza, kde je ten druhý ostrov, je Dream Island, či je ostrov snov. Sme pokecali ďalšiu vec, čo som sa dozvedel, že tu majú viac ako 1000 zamestnancov. Najčastejšie zákazníci som sa pýtal, odkiaľ sú. Tak sú to najviac sú Britovia, potom sú Rusi, Nemci a ešte tam bola nejaká tretia národ. Ale všetko to bolo viac menej Európa. Občas Francúzi, ale najviac Briti, Rusi a Nemci. To sú najčastejšie zákazníci týchto troch ostrovov. Wow, ja som očarený, naozaj jeden z najkrajších hotelov, kde som bol. Tu je vizitka na toho človeka. A chcem, máte záujem alebo niečo, on vám možno aj pomôže. Jednu vec mi tam ešte povedal, čo ma veľmi, veľmi zaujala. A ja sa snažím teraz spomenúť, čo to bolo. Povedal, že sa mne prilietajú lietadla. Nemá dôvod, lebo my nie sme ani nejak ďaleko od Malé. My sme tak hodinku cesty od Malé a lietadlo by to letelo koľko? 5-10 minút? To nedáva zmysel. Ja idem späť k úvodnému bazénu, kde som začal dnešný výlet. Máme tu hupačky. Tam je môj bazén, kde sú moje topánky, ktoré som si tam nehal ráno. Tu takmer 4 hodiny, čiže o 3/4 hodiny. Budem musieť opustiť toto miesto, ja som totálne spálený. Pozrite sa, to vidíte na tom čele. Alebo takto, keď si tam dole okuliare. Vidíte, aký som spálený. Všetko som si opalil dneska. Moc sa mi odtiaľ to nechce. Popravde. Vôbec sa mi odtiaľ to nechce, je to tu naozaj krásne. Čiže ak hľadáte nejaký rezort, tento určite odporúčam. Videli ste už aj nejaké rezorty predtým, ktoré som moc neodporúčal. Spomenul som si na vec, ktorú som vám chcel povedať. Ja som sa opýtal, že prečo tento rezort má iba 4 hviezdičky, pretože je podľa mňa oveľa lepší ako niekoľko 5 hviezdičkových, ktoré som videl. On povedal, a to je podľa mňa dobre, že to je ich stratégia, že keď ten človek príde na 4 hviezdičkový rezort a to tu všetko tu uvidí, aby prišiel s nízkymi očakávaniami, že to nie je 5 hviezdičkový hotel. Že to je iba štvorhviezdičkový. Ja si myslím, že každý, kto príde na štvorhviezdičkový hotel, tento a uvidí to, čo všetko tu je, ako napríklad aj hentam tie hupačky s tými dievčatami a tak, tak a bude naozaj nadšený, že wow, je to taký marketingový ťah. Myslím si veľmi, že dobrý, lebo naozaj tento hotel je na úrovni 5-hviezdičkových hotelov. Treba sem prísť a okúsiť to. Ďalšiu vec som sa ešte pýtal, že ten miliardár z Maldív má vlastne 5 rezortov. Som sa ho pýtal, že dobrá, keby si ty si určite videl všetkých 5, kam by si zaradil ten
tento rezort zo všetkých tých 5 povedal, že na 5. miesto. Že to nemyslíš vážne, že áno, že ktorý je prvý. A vraj to je tento. Volá sa... No, tu sa pozrite, ja som zabudol ako. My sa ideme kúpať. Tento vlog, respektíve tieto dva vlogy, sa blíže k samotnému záveru. Podľa mňa tento hotel je natoľko zaujímavý, že nebude mi ani vadiť, ak ho rozdelím do dvoch vlogov. Možno niektorých to naštve, že prečo furt točím nejaké hotely, neviem čo, ale mne sa tu jednoducho páči. My sme začínali buď tento vlog, alebo ten vlog predtým na tomto mieste. Tu sú tie chatkové vily, kde sme začínali a toto je to miesto, kde som začínal, ktoré sa mi veľmi páči. Lebo si tu iba sadnete a ste tu takto v miestnosti, presklenené miestnosti, kde to vyzerá parádne, si myslím. Neviem, čo to je, podľa mňa je to na tie svadobné cesty. Krásne tu veje vánok, pozrite, môžete sa tu pozerať, trošku strašidelne. To môže tu byť v noci, hej. Nejaký duchovia tak, ale tam sa typek premáva na vodnom skútri. To som si aj nezistil, koľko tu stojá tie vodné športy. Bude to určite drahšie ako na Mafuši ostrove, kde som bol ja. Na týchto hoteloch je to vždy drahšie. Tieto farby, wow, paráda. A tu môžete takto napríklad s kamošmi hrať karty alebo popíjať si, rozprávať. Mňa by bavilo napríklad túto stream. Nejaký šach alebo nejaké počítačové hry, čokoľvek. Krásna miestnosť, že by som si ju kľudne aj prenajal, keby chceli odo mňa nejaké peniaze. Odo mňa to je asi na ne všetko. Nenapadá ma, čo by som vám ešte ukázal, ak ma niečo napadne. Tak to je všetko, mal by to byť úplne posledná minúta z Maldivov na dlhší čas. Aj keď je dosť možné, že sa sem ešte niekedy vrátim, ale to skôr už z profesionálnej stránky, že sa budem snažiť točiť vyslovene iba tie rezorty takéhoto druhu a lepšie. A odo mňa je to všetko. My sa vidíme aj s tými tangačami za mojim chrbtom, ktoré sú práve teraz v ďalšom vlogu. Majte sa. Čaute.